Testujem poľskú kozmetiku. Let's do it. Vy teraz určite všetci čakáte, že to bude proste pofidera kozmetika, alebo je poľská a vy máte predsudky. A vás sklamem, ja milujem poľskú kozmetiku. Mám tu značky ako Poppyhead, Lovro a Paese. Poppyhead značku držím prvýkrát v ruke a ideme otestovať tieto make-upy. To balenie. Prekrásne, je sklenené, vyzerá to extrémne luxusne. Poliaci robia dobrú kozmetiku, ja som skúšala viackrát poľskú kozmetiku, oni to vedia. Odtieň 3. OK, vyzerá to super. Krásne sa to na pleť. Dobre sa s ním pracovala, vyzerá krásne ako spokojnosť. Sklenený korektor, wow, nádherné. S korektorom sa veľmi dobre pracuje, je taký dosť riedky, takže to krytie nie je úplne najsilnejšie, je to skôr také prirodzenejšie a také rozjasňujúce, ale ja som tým akože hutný korektor. Ale nič to nemení na tom, že vyzerá super a určite si ho dám, keď budem chcieť trošku prirodzenejší make-up. Ako krásne to rozjasnilo. Pleťovka 10 z 10. Teraz máme na značku Paese, ktorá mi inak prišla v takomto krásnom boxe. Značku Paese veľmi dobre poznám, milujem, je to perfektná kozmetika a nájdete ju na stránke makeupback.sk. Veľmi kvalitná a cenovo dostupná kozmetika. To je jednoducho ako high-end kozmetika, aj tie obaly. Wow, vidíte tú studenú farbu? No tak to je brutálne. To sa nádherne rozblendilo 3 ťukmi. Vyzerá to nádherne prirodzene, krásne sa to ako keby s tým make-upom spojilo. No a ten odtieň 02. Tak z tohto som nadšená. Nerobí to žiadne flaky. Úžasná textúra. Toto je úžasné. Mám tu aj licenku 03. Nádherný studený. Yes. Wow. To je dokonalé. Úprimne nečakal som nič iné, pretože ja mám od Paese tieto tyčinky a tie sú fenomenálne dobré. Púder tu máme, teraz sa podržte. To má LED svetlo. Predstavte si, že budete v nejakom bare, hej, kde bude také pritmie a vy proste všetci budú čumeť. S týmto moc nonchalantné asi nebudete. Značka Lovro. Je taký prašný a taký suchší dosť, ale vyblurovalo to perfektne. Paletka od Paese. Krásne a máte aj zrkadielko. Lovro kontúrka 01, priamová a veľmi pigmentovaná, takže super. Non-transfer lip oil. Srdiečko. Deň 02, nádherný, presne môj. Podľa mňa to vyzerá nádherne. Poľská kozmetika nesklamala.